Hedy Lamarr a George Antheil sa spojili a vytvorili technológiu, ktorá využívala frekvenčnú skákajúcu moduláciu na ochranu komunikácie, čím položili základy pre moderné bezdrôtové prenosy. Ich vynález bol známy ako tajná komunikačná metóda a aj keď sa jeho význam začal uznávať až neskôr od základov, zmenil svet telekomunikácií. Hedy Lamarr sa odvážne postavila pred úradníkov a inžinierov, aby predstavila svoj vynález, hoci jej práca bola spočiatku ignorovaná. Dnes je jej technologický prínos neoceniteľný, pretože bezdrôtová komunikácia a smartfóny sa stali súčasťou nášho každodenného života, pričom Lamarr ostáva symbolom inovatívneho ducha a prekonávania prekážok v oblasti technológie. Dnes je Hedy Lamarr považovaná za pionierku v oblasti technológie a jej odkaz je cítiť v súčasnom svete technológií. Ženy v oblasti STEM sa čoraz viac inšpirujú jej príbehom, aby pokračovali v inováciách a prekonávali hranice v technológii, ktorá nás spojila na celom svete.